Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Dneska si ukážeme v Pattaye ďalšie dve rezidenčné budovy, kde si môžete kúpiť nehnuteľnosť. Je tu so mnou Marek, ktorý prevádzkuje koľko rokov už v Pattaye tú realitnú kanceláriu? 6 rokov. A teraz dneska si pozrieme veľmi luxusnú condo building, ktorá na každom metre štvorcovom budete vidieť, že niečo tu žiari luxusom, hej, tu nejaké auto vo fontáne, starý, ja neviem, Cadillac, Chevrolet, alebo čo to je. A toto je v podstate patajský a tajský panelák. A tu je Tika, ktorá nám ukáže pár záberov, a Mika. Ahoj. Say something in Slovak. Dobrý deň. Wow, brutálne auto americké. No a čo tu máme? A je to tiež originál, v podstate nie je to len maketa, je to originál. A toto drevo, všetko, to je takisto originál. Je to privedzené, majitelia nakúpili strašne veľa takýchto rôznych artefaktov, kade tade, po Thajsku alebo v Indii. A toto je naozaj originál, staré drevo, staré podobné dvere do paneláka. Mm-hmm. Takže toto sú vaše vchodové dvere do miestneho paneláka, ktorí nevedia, že prečo hovorím panelák, pretože tie ceny nehnuteľnosti v týchto apartmanových domoch sa pohybujú približne v cenách bytov našich panelákov v Bratislave. Toto je vstupné miesto. Čiže toto je vaše brána, paneláková brána. Takmer ako panelák v Petržalke, že? Mm-hmm. No, tie ceny sú podľa mňa rovnaké, aj možno tie petržalské panely kusie ešte vyššie, uvidíme. A na jednej strane tam je kolum. Tu sa môžete stretávať, posedieť, to všetko akože patrí vašej nehnuteľnosti, ktorú si môžete kúpiť. A my prechádzame, kde? Tu máte schránky, poštár vám sem nosí vlastne listy. Ideme pozrieť, čo sa tu nachádza ešte v spoločenských priestoroch. Tie spoločenské priestory naozaj vyzerajú fantasticky vo všetkých týchto kondo budovách. Všetko je tu podsvietené. A upozorňujem zase, že toto nie je hotel. Toto nie je hotel, tak nepíšte mi, že koľko stojí hotelová izba tu. Toto je apartmánový dom. Ja viem, že to má úroveň nejakého hotela, ale toto je apartmánový dom. Dá sa prenajať izba tu, ale minimálne na mesiac. Minimálne na mesiac. Tam to bolo aj na príchode napísané, že na menej ako mesiac určite nie. Čo to tu je? Však je na čo sa pozerať, že? Všetko ťa tu baví, tu je nejaká kubánka alebo europánka. Parkovisko. Už ste videli niekedy drevené dvere vo výťahu? Mi to pripomína vidiek. Že trochu vidieka tu máte? No, tu je výťah. Idem na ktoré poschodie? 43. A tam je čo? Na 43. je bar. Bar? Tak poďme pozrieť bar. Čo to je, nejaká kamera? Čo to je? V podstate celý systém v celej budove je na snímanie tváre. Takže kamkoľvek sa chceš dostať do všetkých bazénov a tak ďalej, tak len so skenom tváre. Nemusíš si nosiť so sebou kartičku. Kartičku máš len k izbe. Všetko ostatné funguje so skenom tváre. OK. Wow, toto čo je? To je vaša paneláková lampa, chodbová. Ideme do baru. Pozrieme ešte jeden výhľad. Sme tuším na 40. Na ktorom sa poschodí? 43. poschodie. Opäť obrovský výhľad na Pattaye. Mesto Pattaya. Tie dekorácie, ten dizajn, kam. Je niečo šialené. A ešte budeme pridávať na tejto šialenosti, musím dávať pozor. A tak tento bar patrí taktiež vášmu bytu a panelákovým priestorom. Tento celý priestor si môžeš aj zarezervovať pre svoje vlastné účely, napríklad keď chceš mať nejakú party, tak nebudeš mať dole v izbe, ale zarezervuješ si tento priestor, oni ti ho pripravia, takisto si môžu objednať aj catering a môžeš to mať len pre seba ako pre svoju party. A tí, čo ste pozerali predchádzajúci vlog, tak ukazovali sme si dve nehnuteľnosti, dva takéto projekty podobné.
A ten druhý, čo sme si ukazovali, sa nachádzal v tejto budove. Tam hore na 59. poschodí je jeden z bazénov, tu môžete vidieť na ďalšom 40. poschodí, potom tam je na 30. poschodí a tam na prízemie tiež bazén, dokonca dva bazény, nočný market, pláž, môžete vidieť, že není ďaleko od tohto hotela, v podstate od pláže vás delí táto jedna cesta, tam máte druhú cestu, hej, proste niekoľko ciest, neviem, do minúty ste na to. 300-350 metrov od pláže. Wow, toto zas, musím povedať, že ja som z toho uchvatený, aké tu máte priestory, každý deň sa nudíte, máte kopec roboty trebárs, tak odídete jednoducho si sem na kávu, na drink a hneď máte podľa mňa lepšiu náladu, si myslím. A plus samozrejme, ako som už spomínal v minulom vlogu, Pattaya je veľmi turistické mesto, milióny turistov sem chodia každý rok, čo vlastne vám dáva ďalšiu možnosť a to možnosť to je, že tento byt si môžete alebo apartmán kúpiť ako investíciu a dať ho do podnájmu. Marek hovoril, že nejaké návratnosti sú koľko? 6? Návratnosť zhruba sa pohybuje od 6,5-7%. Mm-hmm. Samozrejme záleží to od toho, kedy a ako dobre kúpite ten byt, ale približne 6-6,5% je úplne realistické. Tu máme barovú časť, ktorá sa nachádza vonku. Toto nie sú bazénové časti, to sú vlastne, kde si môžete iba posedieť so svojimi kamošmi, známymi alebo s rodinou a poďme sa pozrieť. Mne sa to tu fakt páči. V Pattaye sa každoročne koná festival ohňostrojov, ten je na tej hlavnej pláži a odtiaľ toho bude krásny výhľad v podstate na všetky ohňostroje. Býva to väčšinou koniec novembra, december, začiatok decembra. Už poďme sa ešte toto presunúť. Všetky tieto výhľady treba popozerať a ty máš nehnuteľnosti na predaj a občas mávaš aj na prenájom, ako sme hovorili, za minimálne mesiac, čiže o tých cenách si povieme neskôr, až keď budeme v tých izbách, tých kontách. Okay. Toto je aký stol. Je pohľad, ešte aj tie palmy. Ideálne na nejaké selfie alebo na nejakú brutálnu katalógovú fotku. A podľa mňa postupne začínate aj chápať, prečo ja stále tak milujem tieto tajské mestá, ktoré majú takéto budovy. Výhľady, teplo, bazény, luxus a za priateľnú cenu. Proste toto je prečo milujem Tajsko. Toto napríklad moc nenájdete trebárs v iných takých azijských krajinách, tuto čo sú. Teraz vám dám otázku, okrem toho, že máme veľa kvetín na strope. Čo si myslíte, čo je toto predo mňou? No, to sú toalety. To sú ženské toalety, ružové, modré sú mužské. Čiže váš panelák a spoločenské priestory majú aj takéto toalety. Bar. Pozrime, čo je tu. A výhľad z pisoára. Zo 40. poschodia na zadnú časť Pattaye smerom od pláže. Tento raz máme iný druh vidiekového dreva. Alebo výťahu. A opäť zružujú na auto. To má taký kubánsky štýl, nie? Je to taký Ocean Drive, je Miami, známa cesta. Mm-hmm. Boulevard. K tým sa inšpiroval developer. Samozrejme, váš panelák má aj fitko v cene. Toto je jedno z dvoch fitiek. Toto je kardio časť a dole zase je to rozdelené. Máš kardio časť a dole je časť pre posilňovanie. S výhľadom na pláž a na budovu, ktorú sme si ukazovali v predchádzajúcom vlogu. Takže pokaždé, keď si prídete zacvičiť, zachudnúť, máte takéto výhľady. A inšpirácia samozrejme, posed. Keď máte so sebou lenivého kamaráta, ktorý sa vám nechce cvičiť, tak ho tam posadíte. A vy zatiaľ môžete pedalovať na tomto bicykli a pozerať, kto je na bare, na bazéne. Čiže fitko, máte prístup od 7 rána do 10 večera. My si ideme pozrieť detskú časť. Ak máte deti umrčané, ktoré vás furt otravujú a chcete mať kľud, tak ich môžete posadiť
To je arkadová miestnosť, to je pre staršie deti, sú to nejaké počítače, automaty. No, ale tu môžu hrať, pedalovať. Ja mám 35-ročného kamaráta, on si kupuje takéto volanty a sám hráva takéto veci vo svojich 30 rokoch, čiže deti sa tu určite dobre vyšantia. Vedľa vám miestnosť pre starších. Aha. Transformery, Spider-Man, počítač, normálne počítačový box tu máš. A nikto tu není, žiadne dieťa. To som prekvapený trochu, asi na bazénoch a tak. A to áno, pre starších, tu už iba dutník do ruky, nie? Páči toto miesto. Mhm. Biliardový stôl. Môžeme sa aj spovedať nižšie. Tam máme ešte ďalšie. Náš si. Toto tu naľavo je čo? To je bazén tiež? Ešte, kde môžeš priplávať, hej? Wow. Ten bazén je do takého veľká. A toto je krytý bazén. Toto je bazén na 22. poschodí teda. A potom je ešte spodný bazén, ktorý je ešte väčší. A ten je nekrytý. Tento je krytý, čiže keď prší zase, môžeš ísť do bazénu. Takže dva bazény tu máme však. Tu je spodná časť. A v spodnej časti je teda druhá časť fitka. A putík pre menšie deti. Jasné. Čiže tu najmenšie deti si prídu na svoje. Hračkami. A zase mi príde také absurdné, od nás si myslia, že Thajsko je nejak pozadu alebo niečo, veľa ľudí. A v paneláku, kde máš u nás na Slovensku takéto veci, vymoženosti? Ne? Alebo takéto fitka. To už fakt iba v takých typických bratislavských novostavebných rezidenciách, ale ani tam si nemyslím, že ani zďaleka máš také vybavenie. Neviem, no. A opäť výhľad. OK. Môžeme sa spovedať na ten bazén. Pomená bazén. Tu pokračuje náš bazén. Sa niečo opravuje. Aha, opravuje sa niečo. Nevadí. Nejaké nové veci asi pribúdajú. A tu si musíte dávať pozor, keď si vypijete, aby ste sa neprevrátili zo sedačky do bazéna. A, hello. A krásny výhľad. A tu je to opäť taký bazén, z ktorého si budete najlepší výhľad tam Infinity Pool na kraje vychutnávať. Už tam musíme priplávať a obidva sme obutí, oblečení, takže tu sa to trošku opravuje, ale aby ste videli, dáva sa nové zariadenie zase, sedačky. Tam zase nejaký nový koberec. Beauty Putting Saronny Horizon. Čo je to tam? Tam nevieme. Máte tu aj výrivkovú časť, tam môžete vidieť trysky, ktoré sú vypnuté. Takže masáž taktiež viete dostať. OK, a my ideme teraz kam? Na ktoré poschodie? Na 5. poschodie a tam si ukážeme veľký bazén ešte. OK, poďme na 5. poschodie. Je to Malby. Teraz ideme na ten bazén však. No, ideme na bazén, ale ešte predtým ti ukážem, tu máme ďalší detský kútik. Aha. Tretí detský kútik. Áno. Takže keď aj sedíš vedľa v lounge a pracuješ na niečo, tak deti sa môžu zatiaľ hrať. Uh-huh. Pozerať aj telku. Môžete mu tam pustiť vlastný program, ne? Hračky v byte ani nepotrebuješ. No. Môžeš použiť jeden z troch detských kútikov. Aha. Chceš nejaký YouTube tam naladiť a púšťať mu dokola nejaké? Toto je čo? Children's room. Aha. Dobre, a tuto hneď vedľa je teda lounge zóna. Zase dvere do nadne. Cíľa, no. Dvere do nadne. To je lounge. OK, spoločenská miestnosť. Ja si môžeš priniesť notebook, môžeš tu strihať. Mhm. Kožené sedadlá. Zas. Jaké detaily? Design. Dali si na tom záležať. Bezpečnostné kamery, aby ste boli v bezpečí. Luster obrovský, ktorý je súčasťou vášho paneláku. Golfista. Páči sa mi tá dekorácia, design, všetko. To sú baby.
sa dohoduje nejaký biznis, ne? OK, OK. Pekný lunch. A toto všetko máte k dispozícii, keď si kúpite nehnuteľnosť alebo prenajmete. Posled a ideme? Bazén. Čo je toto za strop, počúvaj? To je... Ešte si nevidel lúku na strome? Či na strope? Už som to raz videl, ale vždy ma to okúzli a občali. Aha. Posled vonku. Teraz sa nachádzame tuším na 4. alebo 5. poschodí a veľký bazén. Na 5. poschodí je veľký bazén. Tam sú nejaké kabány. Nad cestou žirafy, palmy. Žirafy, tak poďme pozrieť na kraj bazéna. Ja by som sa do všetkých tých bazénov úplne nahodil, ale nedá sa, zatiaľ sme tu iba na obliadke. Ja tiež sám zvažujem, že by som si niekedy potom na dlhší čas zobral nejaký apartmán. Niekde. Tak tiež som veľmi rád, že si môžem ďaká Marekovi pozrieť tieto nehnuteľnosti. A tu máte hlavnú cestu. Na dôchodok. Na dôchodok, no, alebo na dôchodok, že si kúpim potom byt. A tu na dole je hlavne hlavná cesta, takže veľmi ľahká dostupnosť. A naozaj od pláže sme nejakých 350 metrov. No a to je, aké vyzerá prostredie Pattaje. A čo to všetko ponúka, môžete pozrieť tie ďalšie vlogy. Tam sme boli, tam bol ten bazén, že? Áno, tam bol bazén, hej. Aha. Na 22. poschodí. A my si ideme teraz pozrieť, čo? Teraz si ideme pozrieť priamo byty. OK, tak poďme na to. A Marek, čo toto máme teda? Dobre, takže toto je v podstate jednoizbák, ktorý je s priamým výhľadom na more. Nemusíte sa báť, takto tá reálna izba nevyzerá, toto je iba showroom, keďže v tomto projekte ešte stále sú nejaké nové byty na predaj. Tento byt, keď ho kúpite, tak je bez všetkých týchto šialených dekorácií, má biele steny, ale všetok nábytok, ktorý tu je, vrátane kuchyne, vrátane všetkých spotrebičov, televízorov, tak samozrejme je v cene už. Mm-hmm. Cenu ešte nehovorme, tu povieme, že nech ľudia zatiaľ hádajú, že koľko si my budeme napínať, že koľko si myslia, že so všetkým, čo sme si tu ukázali doteraz, a stojí táto izba. Koľko má metrov štvorcových? Alebo... Táto izba má okolo 40 metrov štvorcových, ale v podstate tie ceny, alebo tie menšie byty, ktoré vieme tu na ponúknuť, sú okolo tých 35 metrov štvorcových. A cenu vám nemám hovoriť, ne? Zatiaľ nie. Okay. To nech si tipujú. Dobre. Takže toto je taká, no. Je tu dostupný aj z jacuzzi priamo na balkóne. Tu sme priamo nad tým bazénom, kde sme boli pred chvíľou. Mhm. Vyzerá fajn. Sme na 9. poschodí, ale samozrejme máme ponuky aj byty na vyšších poschodiach. Mhm, máte tu aj stolík, stoličku. Čo je zatiaľ zaplastované, aby sa to pre nového majiteľa nezašpinilo. Aha, tu vidím vašu obývačku už, že bude mať dobré výhľady, rohové okna ja mám veľmi rád. Poďme sa pozrieť donútra. Aj závesy tu máte, to je tiež. Áno, všetko je v cene, okrem samozrejme týchto podsvietených dekorácií, tam by bola biela stena. Mhm. Takže tu je spálňa. To je spálňa s veľkou postelou, s televízorom. Veľmi dobre presvetlené. Vstavená skriňa na druhej strane, tá je samozrejme v cene, toto je štandard. No a je tu jedna kúpeľňa, ktorá má vstup aj zo spálne, aj z tej obývacej časti. Niekto sa tu sprchuje. Poďme pozrieť vnútra, aj tu máte kvetiny. Dosť to vyčačkali, že, tieto showroomy? Áno, všetko to kvetiny sú trošku prečačkané na náš vkus, ale v podstate na zisky vkus oni milujú takéto ligotávé veci. Podsvietené zrkadlo. To je štandard. Ornamenty. To dostaneš aj v štandardnej izbe. Mm-hmm. Toto zrkadlo v podstate celú tú kúpeľňu, tak ako ju vidíš. No, poďme ešte... Bez tohoto diamantu. tohto možno. To je naozaj stno. A poďme pozrieť ešte trochu ten výhľad odtiaľto. Mne sa páčil ten výhľad. Aha, je tu aj šachovnica.
To iba ten showroom ovládzkaš sa koniec, že tu máte jedno okno, hej, so žalúziami, to je celkom pekné. A wow, mne sa páči, ak je to presvetlené. Tento roh, kámo. Aj tá socha je v cene. Tu ti vybavím. Či to je lampa, človeče? Pozerám, že to tam má, no. Nevieme to zasvietiť, je to zástrčke? On svieti, ale je také silné slnko, že? No, nebude to vidieť. A výhľad na bazén a na balkón. Pekné, pekné, mne sa to páči, môže byť. No tak poďme ešte tu teda, späť do hlavnej miestnosti. Samozrejme všetky stoličky, stoly, sedačka, stolíky, dokonca aj koberec je v cene. Mm-hmm. No a dávam vám posledných 10 sekúnd, čo si myslíte, že koľko stojí takýto apartmán so všetkou to vybavenosťou, čo ste mohli vidieť, ten bazén, fitka, kardio, dva bazény, tuším to boli, tie priestory reprezentatívne, čo tam ešte bolo, detské kútiky, tri alebo koľko ich bolo. Fitnesska, no. Bazény, bar na streche. Security, hej, ten bar, ten bol šialený. Takže, koľko stojí takáto nehnuteľnosť? Takže, povedzme tých 35 metrov štvorcových, čiže trošku menšie ako tento konkrétny. 110 tisíc eur. No. Plne zariadené, takisto s jacuzzi na balkóne, so všetkým, ako vidíš tu, bez tých dekorácií. Okamžite pripravené na nasťahovanie alebo na prenájom. Neďaleko pláži, neďaleko krásneho ostrova, neďaleko hlavného 11 miliónového mesta Bangkoku. Takže čo dostanete za tú cenu na Slovensku, mi povedzte. Teraz si ideme ukázať, jak to vyzerá pri kúpe. Tika nám to tu pripravuje. Tika, what is this? The room is one best room is sea view. Takže takto to vyzerá. Takto vyzerá tá izba priamo po kúpe, takže všetko zabalené máte. Všetko je zabalené, samozrejme, sú tu biele steny. Teraz sme na úplne opačnej strane budovy, takže tu máme v podstate zadný výhľad a je tu ešte výhľad z boku na more. Táto izba je trošku väčšia, má 48 metrov štvorcových, ale má veľký balkón. Ten balkón je naozaj obrovský. Takisto z jacuzzi a máme výhľad aj dozadu na kopce a na Pattaju. Mm-hmm. Čiže tu tá jacuzzi ani tak neradí na tom balkóne. A samozrejme je tu samostatná spálňa s kúkavňou. Mm-hmm. No, OK. Sme na 40. poschodí, teraz som sa mi zakrútil akú hlavu, som sa tam pozeral a som sa pohnul dopredu. Okay. Všetko máte zabalené, zabalené televízor, zabalené, jak sa to povie, kávový stôl, sedačka, sedačky. Tyka nie je zabalená, tá nie je. To nie je v cene. No áno, nechcel som dokončiť tú vetu a ty si to za mňa doklepol. Dobre. OK, ladnička. Čo to tu máme? Zabalenú posteľ. Čiže vy si to viete sami podľa svojich predstav vyčačkať v zásade, to chceme povedať, aj kľúčky máte zabalané, všetko je to pripravené pre vás. Na obraz si tam môžete dať, aký chcete. Priechodzí šatník. Koberec. Ten tiež čaká, aby ste si ho rozprestreli. Aha, šatník. Ďalší šatník, skriňa. Zabudovaná klíma, kúpeľňa. A to už si ukazujeme tak narýchlo, tak poďme ešte, tu je sprcha samozrejme. A poďme si narýchlo ukázať ešte tu oproti nejaká izba, niečo? Cenu. Jaj? Tu? Koľko stojí? Takýto byt väčší, zhruba tých 180 tisíc eur. Uh-huh. 180 tisíc, OK. Tak poďme na ďalšie. Tika, after you. Me? Yeah, no. You go. Ah! Poďme sa pozrieť, čo je tu. OK, spálňa, klasika. Toto je v podstate taký istý byt, len na opačnej strane. Aha. Takže v podstate je to isté. A rovnaká cena? Za rovnaký výhľad? To je rozdielný výhľad. Trošku iný výhľad, tu je zase výhľad na opačnú stranu a na mesto. Takisto je tu obrovský balkón. Mhm.
všetko zabalené, že vidieť, že ten štýl tu, ale v niektoré miesta si to zachytáva klíma zabudovaná. OK. A balkón. Veľký balkón, takisto z jacuzzi. Jacuzzi. A výhľad na mesto, na centrum. Tak keď povie vám niekto, že však to nemá ani váňu, tak mi povie, že ja mám ale jacuzzi na balkóne. Že... Väčšinou majiteľia tam dávajú nejaký taký paravan, ale tak dá sa to používať na mesto nejakého malého bazénika. Tu je bazénika. Tu máš tiež krásny výhľad na... Áno. Ináč, to sa mi ľúb, že máš výhľad aj na susedov, kámo. No, také balkónovité to je celkom. Stalker. Stalker, tu toľko, aj chodbu môže stalkovať, wow. A vás niekto bude stalkovať, no. Môžete nadviazať hociaké známosti. Pekné výhľady, fakt. Tu je niekto pozemok. Má pozemok, ktorý zrejme bude chcieť predať, no, skôr či neskôr. Trošku nahneš, tak rovno nad nami je záhrada. Aha. Tam samozrejme máš takisto prístup. Len ty sa moc nenahýnaj s tou výškou. Áno, ja sa bojím výšok. Koľko máš výšku? Si chceš, nechceš hovoriť o tom? Veľa. Skoro 2. Skoro 2 metre, no. A ukážeme si možno ešte záhradu a hneď pokračujeme na nehnuteľnosť, budovu, projekt číslo. Schody máte výhľad na pobrežnú stranu, asi takýto. Kalam, what do you think about this building? Yeah, it's nice, yeah, interesting design. Yeah, okay. What do you think? How was the room? It was great, I think. Yeah. I like it. Yeah. That's good. No a začíname prehliadku druhej nehnuteľnosti a začíname priamo na tenisovom kurte, ktoré je súčasťou tejto nehnuteľnosti. Tiež je to rovnaká firma v podstate, nie? Rovnaký developer, Riviera Group, ale sme Riviera Monaco. A táto obrovská budova, to je to, kde si ideme ukazovať teraz priestory a nejaký apartmán. Jeden či dva? No, myslím, že jeden máme dneska. Dobre. Čiže takýto tenisový kurt na štvrtom poschodí? Či na koľkátom poschodí, áno. A čiže sa nachádzame neďaleko pláže, dá sa povedať, že? Nachádzame sa neďaleko pláže, v podstate na pláž sa dá odtiaľto dostať zhruba za nejaké 5 minút chôdze. A uznaje táto sieťka, či neprestrelíte loptičku zo štvrtého poschodia niekomu na cestu. Máte, neviem, či to je dobre vidieť na kamere, ale máte počas tohto všade sieťku. No. Celé je to obklosené sieťko. Halúzny kurt. Nebol som ešte na takom, že som jak v klietke. A páči sa mi to, no. No a my ideme, čo si prvé ukážeme? Bazén? Ukážeme si dole bazén teraz. Ukážeme si nejaké priestory, ktoré sú dole, lobby a tak ďalej. A potom pôjdeme hore, ukážeme si zase všetky bazény a potom si ukážeme byt. Opäť tu máme dievčatá Miku and Nick, Tiku. Tiku. Yeah. How are you, Tika, today? Really amazing. Very amazing, okay. And Mika, how are you today? Unbelievable. Okay, let's have a look to this project building. Ďalší vchod do paneláka. Áno, začíname ďalším vchodom do paneláka. Už sme si to viackrát hovorili, ten panelák spomíname preto, lebo v tých rovnakých cenách u nás si za takú istú cenu zadoručíte panelák, čo si zadoručíte tu takýto štandard. Okay? Dobre, ja som zbrať. No, pomená. Napredu k bazénu. Tu je obrovský bazén na tri zemi. Super, luxusne všetko pôsobiace. Tu máme dolný bazén. Máte tu tobogán. Marek mi spomínal, že už sa tu predalo byt, tuším, 7 Slovákom. Čiže Slovákom sa táto rezidenčná budova celkom páči. Ale niektorí z nich kúpili aj viacero bytov, pretože kúpili v podstate ako investíciu tie byty, takže prenajímame tie byty dlhodobo. Mm-hmm. A teraz tu fúka trošku, tak nemám dobre nadstavený mikrofón, tak to len tak rýchlo obehneme celý tento bazén. Krásne lampy, ktoré budú svietiť v noci. V rôzne úrovne bazénov, tam tiež nejaké trysky vidím, čiže sa môžete vyšľahať. Áno, veľká výrivka, masáž, veľký bazén.
Toto je taký, že keď chceš niekoho upútať hneď, ale mne sa viac páči podľa mňa ten horný bazén, nie? Tam ten s tým, ja mám proste rád tie výhľady. Bazén, no. Ja som ten výhľadový človek. A poďme pozrieť vnútorné priestory, no. A opäť záhradky samozrejme. Všetko tu pôsobí takým luxusom. Nakoľko je to rovnaký developer, čo sme si hovorili. I meet you all day. Oh, you here again? You are everywhere. How is it possible? Oh, good. Máme tu... Máme toto? Nejaké dieťa tam je. Hello. Korejské malé dieťa sa tam hrá v dušovom domčeku, čiže máte tu aj detskú... Chcel som povedať, že štvrť, ale detský kútik. Toto je tiež detský kútik, či to je vchod do čoho? To je vchod. Oh, after you. OK. Schránky. Teraz je tu trošku plitmie, nie je to moc dobre vidieť. Ďalšie schránky. Teda detský vchod do detského kútika. A korejské dieťa, ktoré si tu užíva a luxusný čas v detskom kútiku. Tam máte počítače a stoličky herné. OK, pokračujeme ďalej. Máme zase. Prehliadke, vyťahová časť. Biliard. Biliardová miestnosť. OK. To vyzerá fajn. Ja sa priznám, že ja som tu aj točil vlog, len vtedy mi nedovolili natáčať. Ja som len tak rýchlo niečo natočil a potom tie izby som ani nemohol natočiť. Tam som dal iba obrázky, takže... Ja len pripomínam, že dole pod videom je dotazník. A kde vyplníte údaje a dostanete, teda ak máte záujem o tú kúpu, tak je, že dostanú kontakt na teba, ty ich kontaktuješ a potom už... Áno, stačí, keď vyplňa tvoj dotazník, ktorý je hneď... dajú tam nejaké základné údaje, nedávajte údaje súkromné priamo do chatu, ale dávajte ich do toho dotazníka. Áno, tam bude link kontaktujeme späť. Ja tam dám link na jeho po to video. Takže ideme ďalej, spoločenské priestory a brána, tu je telka, tu je Mika, Tika. Môžeme ísť hore. Ideme hore. Nachádzame sa pri výťahoch na koľka to má, neviem. Toto 21. poschodie. A môžete vidieť, že všetko tu naozaj... Dobre vyzerá, luxusne. Ako v 5-hviezdičkovom hoteli. Áno. Pripomíname, opäť toto není hotel, toto je panelák. Rezidenčná budova, kde si môžete kúpiť byt. Môžete dokonca tu bývať aj v podnájme. Ty si hovoril, že podnájom tu koľko zhruba stojí? To je podnájom zhruba 600 eur mesačne za nejakú takú menšiu izbu. Povedzme za tú väčšiu izbu 1600-1800 eur mesačne. Keď sme boli presnejšie apartmán, aby ste si nemysleli, že s niekým šerujete izbu, že máte spoločnú kúpeľňu, máte vlastný apartmán. Teraz ideme pozerať fitko, nie? Okay. Že tu napravo je fitko. Opäť činky. Nechcem veľmi... Výborné vybavenie. Nechcem veľmi vyrušovať tých hostí, lebo ľudia už tu normálne bývajú a táto spoločnosť si potrpí na tom, aby neobťažovala nejakými videozáznamami alebo videami svojich zákazníkov a klientov, takže iba také rýchle, tiché video. Opäť máte krásny výhľad po každé, a keď idete cvičiť, a to môžete vidieť, ako ďaleko sa nachádzate od pláže. Fitka sa veľmi rýchlo dokážete dostať do mojej obľúbenej časti. Toto by mala byť tá bazénová časť, ktorá má bazén na 21. poschodí, opäť sa snažím trošku šepkať. Sú nejaké naše dievčatá, ktoré nám pomáhajú dneska s vlogovaním. Výhľad zo sedačky. Aktuálne veľmi silno fúka, takže musím zvýšiť hlas, snáď ma bude počuť. My už sme sa aj báli, že nestihneme toto natočiť, preto už aj zapadá slnko. Čo kedy, o takú hodinu, dve? Aj neviem. Zhruba o hodinu bude zapadať. Ale chceli sme vám to ukázať. Ináč to tu je vysvietené počas dňa brutálne, tam jak sme točili predchádzajúci vlog. Takže takýto výhľad máte z bazéna. Zase obrovská výrivka. Výrivka.
A ideme si ukázať izbu konečne, ešte jeden z výhľadov na tento bazén a na to, čo sa nachádza dole pod vami. Tiež nejaké budovy, hotely rezidenčné. Ideme ukázať si izbu a povedať si, koľko stojí predaj, koľko stojí taká izba. Súčasťou tohto paneláku je aj niekoľko záhrad, to je jedna z nich. Áno, toto je jedna z nich, táto je najvyššie, toto je 32. poschodie, zase je tu sedenie. Mm-hmm. Takisto odtiaľto... To je taký chill, relax. Keď bude z Pattaji festival ohňostrojov, tak v podstate tam v tých miestach centrálnej Pattaji krásne je to vidieť aj odtiaľto. Mm-hmm. Nie je to tak blízko, ale dá sa to vidieť. A je tu teraz taká, čo to tu upravujú, alebo... Áno, trošku to tu upravujú. Čistia asi zase. Nové sedenie tu je. Tento projekt má 2 roky, ale developer sa veľmi dobre o neho stará, takže stále sa tu niečo upravuje, opravuje. Aha, tam je nejaké paintballové ihrisko, pozerám, že? Paintballové ihrisko, áno. A tu dole tiež nejaké, vidíte, že je to asi populárna štvrť? Áno, aj táto štvrť, kde sme, tak v podstate teraz sa najviac developuje z celej Pattaje. Je to štvrť Jomtien a je tu strašne veľa nových projektov. Kúsok odtiaľto sa začína stavať nový luxusný obchodiak, ktorý bude dostávaný zhruba o 4 roky. Bude to Icon Siam, ten čo je aj v Bangkoku, na brehu rieky. Super luxusný obchodiak. Kúsok odtiaľto je napojenie na novú diaľnicu do Bangkoku, takže tiež super oblasť Pattaje. A tam sú niekde tie miesta, kde sme si ukazovali, tuším, tie golfové ihriska v minulých vlogoch. To je zhruba 15 minút odtiaľto. Ktorý je ten kopec? Tam niekde jeden z tých kopcov, čo tam bol taký Buddha. Áno, ten skosený tam je. Ale mňa to zaujala, tu niekto má normálne kondo, čiže apartmán, rovno za rovno tejto záhrady a môžete vidieť do jeho bytu. A on tam aj je, kámo. Aha, dobre, tak radšej tam aj bielý, takže môže to byť človek, ktorý nám rozumie, že slovanským jazykom rozpráva, tak budem sa snažiť tišie. Ale je to halu, že vy vlastne vidíte celý jeho byt. Away. Girls, what is this? This is amazing room and my favorite room is here and I gonna buy it in the future. You want to buy it in the future? Yes, look at the view. Okay. A teraz od Mareka nejaké informácie si povieme? Tento byt bol... Tento byt, nerozptiluj sa. No. Tento byt bol predaný, aktuálne teraz je na prenájom. V podstate je to veľký, 84 metrov štvorcových, zase dvojizbak, teda trojizbak na Slovensku. Čiže dve samostatné spálne, obrovská obývačka, dve samostatné kúpeľne, je tu vstavaný šatník, výhľad priamo na more, obrovský balkón je tu. No dobre, tak poďme si to tak podrobnejšie pozrieť, čiže toto je tá obývačka s výhľadom. Tak asi začneme tým výhľadom, ty máš rád tie výhľady, tak... Nechcem stúpať na koberec. OK. Wow. Takže sedenie na balkóne. Výhľad na jednu stranu, na druhú. Výhľad na jednu, na druhú stranu, áno. Môžem takto sadnúť, to nezašpiním. A dávať si kávičku. Je tu ešte jedna budova vpredu, ale v podstate tým, že ten celý byt, aj celá budova je orientovaná tak trošku šikmo, tak ten výhľad smerom dopredu je nerušený, tá budova je v podstate z boku, takže všetky byty majú výhľad takto na more, alebo zase na druhú stranu. Takisto na pláž. Táto strana je ale krajšia. No a tu vidím, že máme výhľad na jednu zo spálni našu. Áno, to je výhľad na opäť rohové okno. Tu si môžeme ukázať. Tu keď nechceš rušiť svojho partnera, partnerku, tým, že mu otvoríš dvere, tak môžeš pozerať, že čo naozaj tam robí. Tak z balkóna, že či naozaj spí, alebo sa hrá na mobile a je iba urazená, alebo není. Takže tu je stávaný šatník, priechodzí. No a hlavná spálňa s televízorom a úžasným výhľadom. Uh-huh. Samozrejme z tejto spálne, keďže toto je hlavná spálňa, tak je priamo vstup aj do kúpeľne, ne? Do kúpeľne, áno, hej.
Tam už vidím váňu hneď pri okne. No. Áno, krásny výhľad. Air condition, čiže klíma všade, v izbe zabudované. Krásne podsvietenie, tu mám tiež rád. Mnoho bodových svetiel. Tu je ten šatník, to si môžeme ukázať, aby to... Aha, vidíš, to aj svieti, keď sa dotknem toho. Áno. To isté máte aj na druhej strane. Podľa mňa aj toto tu bude určite nejak svietiť. Aby ste odpovedli sa na druhej strane. OK. My sme trochu unavení. Á, pozri, jak to teraz svieti. Tak to je tá fotobunka. Výborné. OK, a tu je hneď vytla tá kúpeľňa. Zotno. Kúpeľňa, zájom. Teba tam idem dvojmo, tak ideme takto. OK, OK. Máme kúpeľňa s vaňou, dve umývadlá. Ja už len dodám, že toto takto naozaj nebliká. A ja tu mám nastavenú kameru na jednu frekvenciu, ono tu svieti úplne stabilne rovno. Takže, aby ste sa nebali, že vám to tak bude furt blikať. A okno so žalúziami, ktoré si môžete zdvihnúť. No a takto, takto ako ho vidíš, ten byt, tak tak bol v podstate kúpený priamo od developera. Takže zase všetok nábytok je v cene, všetko vybavenie je v cene, všetky elektrické spotrebiče sú v cene, práčka, rúra, takisto ladnička, televízory v každej izbe, všetko v podstate je v cene. Mm-hmm. Toto sú tie americké one, nie? Tu to je nálada, alebo na čo to tu je? Americké ladničky. Nálada, alebo na vodu, chladenú. No a druhá spálenia je tu. Babi už vegetujú na balkóne. OK. A to je trošičku menšia. Takisto je tu šatník. Tiež podsvietený. Mhm. Ešte jedna skrinka, že? Ešte jedna, áno, hej. Mhm. Bodové svetla opäť. No, rovnako televízor. Požiadne. A takisto samostatný vstup do kúpeľne. Mhm. Čiže dve kúpeľne sú tu? V tejto kúpeľni je ale iba sprcha. Čiže tento trojizbový, máš tu dve spálne a obývačku a dve kúpeľne. A, OK. No a tiež už začnete tipovať, koľko podľa vás stojí cena tejto nehnuteľnosti. My sme to tužom ešte nespomínali. Spomínali? Podľa mňa ešte nie. Cenu sme ešte nespomínali, nie. Tak tu si povieme na balkóne zrejme, alebo s týmto výhľadom, alebo možno aj babi nám povedia, aká je cena. This is like millions baht view. Tento trojizbák. Zákazník ho kúpil nedávno, prenajíma sa za zhruba 1800 eur mesačne. Mm. Ak by chcel niekto kúpiť niečo podobné, tak vieme ponúknuť niečo podobné a tá cena zhruba 280-290 tisíc eur. Uh-huh. 290 tisíc eur. Podľa mňa v Petržalke sa toľko pohybujú trojizbáky. Za 84 metrov štvorcových. No, 84 metrov štvorcových. Wow. Samozrejme za všetko to vybavenosťou, čo sme si ukázali, a len 5 minút od pláže. A hen to je náš ostrov Kolán. Ten krásny ostrov, kam sa môžete ísť chillovať kľudne aj na víkend. Je tam množstvo hotelov. Takže babi nás už opúšťajú. Čaute! Bye! And you go to show me? You promise? Yes! Yes, it's not so clear, yes. Okay. Bye guys! Bye! Takže sledujete aj ďalšie vlogy, lebo Tika mi možno poukazuje okolie Pattaj. Ale iba možno, uvidíme, no. Baby sú strašne hamblivé, niektoré. Pomaly končíme náš vlog. Žlučíme sa s touto rezidenčnou budovou. Už sme takí unavení, ale na budúcom vlogu si ukážeme domy. Ukážeme si nejaké domy, áno. A čo tam bude highlight v podstate? Highlight? Môžeme si ukázať taký jeden dom, ktorý stojí skoro 2 milióny eur. 2 milióny eur, tuto v Pattaje, tak to musí byť nejaká šleha, to som fakt veľmi zvedavý, takže pozerajte ďalší vlog. No a chceš ešte niečo dodať? Aha, tu máte ináč, čo je to, parkovisko, nie? Či nie? A ten tenisový kurt hore. No to je to trojposchodové parkovisko a tam je ten tenisový kurt, kde sme začínali prezentáciu tejto rezidenčnej budovy.